po všetkých legendách, ktoré sú späté s Jánošikom, sa vyskytujú víly. Víly ako nadpozemské bytosti, ktoré obdarujú Jánošika tým, čím bola, čo aj znamená v našich dejinách, najmä v našich legendách, mýtoch a povestiach. Mám tu tiež jednu takúto vílu, ktorá dneska sprevádza našim programom a ktorá dneska tvorí takého génia loci tohto Jánošikovho domu. Je tu pri nej preto, aby mi pomohla urobiť mimoriadne dôležitý úkon. My sme dlho premýšľali, ako dostať do nášho kraja, do Terkovej a na Jánoškové dni niečo, čo má priamu súvislosť s Jánošikom cez historické pramene a dokumenty. A stalo sa. Mali sme možnosť natrafiť na štúdiu zabudnutého slovenského kunsthistorika Jozefa Cincíka, ktorý v roku 1954 publikoval ako exulant v Amerike v časopise Literárny almanach Slovákov v Amerike štúdiu s názvom Jánošikova Valaška, kde presným spôsobom na základe hlbokého historického výskumu, ktorý urobil mojich krajín v Európe, v Budapešti, nám poskytol manuál, ako vyrobiť Valašku, ktorá korešpondovala s tou, ktorú Jánošik historicky skutočne mal a s ktorou bojoval. Slovo dalo slovo, zísla sa partia, až to sa umolecký kováč a výsledkom je prvá replika vernej historickej palašky Juraja Jánošika. Útočná zbraň z konca 17. storočia a z prvých rokov storočia 18. s ktorou bojovali tedajšie dvojnické družiny a s ktorou na 99% bojoval aj Juraj Jánošik. Priatelia, nebola to valaška v tom ponímaní, ako ju poznáme z našich jarmokov a kaďakých festivalov. Bola to pravá útočná zbraň. Je oveľa ťažšia ako bežné valašky, mimoriadne ostrá, zaujímavo kovaná a celkovo pôsobí mimoriadne bojovým a nebezpečným dojmom. A keď už bola vyrobená séria ako prvá, právnik Martin Dikoš, náš priateľ a člen štábu, povedal pred dvoma týždňami, chlapi, šaby u Jánošov vydražné. Slovo dalo slovo a dneska, milí priatelia, budete svedkami historicky prvej dražby na 58. ročníku Jánošikových dní a neviem, či sa niekedy na Slovensku na folklórnych festivaloch dražilo niečo také, ako ideme dražiť práve v tejto chvíli. Je to, opakujem ešte raz, verná historická replika, kopia, duplikát pôvodnej valašky Juraja Jánošika. Dlho sme uvažovali, akú určiť divovaciu cenu. Názory boli všelijaké, padali cifry od výmyslu sveta, od buka do buka, Jánošikovský, až bolo treba povedať, že nepriatelia, dajme tomu istý symbolický význam. A tak sa dohodlo, že vyvolacia cena tejto valašky bude číselne taká istá, koľkých rokov sa dožil Juraj Jánošik. Takže, priatelia, býva pripravená? Začína dražba vernej kopie valašky Juraja Jánošika, ktorú nemá nikto. Je to signum číslo 1, prvá z budúcej série týchto valašiek, ktoré sa budú predávať iba v tomto dome u Jánošov od konca augusta. A treba ich vyrobiť. A cena, ako sa povedal, vyvolácia je 25 eur slovenských. Poďme na to. 25 eur poprvé. 100. 100. 200 poprvé. 200 poprvé. 250 poprvé. 300 poprvé. 300 po druhé. 350 poprvé. 350 eur. Na takéto sume sa momentálne pohybujeme. 400 eur. A to už je suma vyššia ako výrobná cena tejto valašky, ktorá nás stála 360 eur. Takže 400 eur poprvé. 500. Ajajaj. 500. Vyššia bije. To znamená 500 eur poprvé. 510 eur.
Zatiaľ takáto cena, 510 eur slovenských. Poprvé, 600 eur, počuť z hľadiska, 600 eur za túto balašku, 650 eur za vernú repliku balašky Jurka Janošika, 650 eur poprvé, 650 eur po druhé. Dá sa platiť kartou? Dá sa platiť kartou, všetko dorešime na mestskom úrade zajtra predpoludním. 650 eur po druhé. 700 eur. Áno, 700 eur. Po prvé, 700 eur za balašku Jurka Janošika v jeho rodnom prostredí, v rodnej osade. Po druhé, 700... 701? 1000? 1000, priatelia, zmena úrovni, 1000 eur. 1000 eur za túto balašku, repliku číslo 1 u Janošov. 1000 eur po prvé. 1000 eur po druhé, ale to už je vysoká suma. 1100 eur. A toto bol hlas Mikuláša, to ma prekvapuje. Takže litovský Mikuláš sa ozval, 1100 eur poprvé. Čo na to Terchovci, priatelia? Že by nám Mikulášenia ukradli balašku z Terchovej z rodnej osady Janošika, aj keď si zaplatia? To sa mi nechce veriť. Kúpme si, áno, bude druhá, toto je prvá, toto je historicky prvá, to je to signum číslo 1, to je tá najzácnejšia. Raz bude mať úžasnú historickú hodnotu, o pár desaťročí, alebo možno storočí. Takže 1100, poprvé, 1200 eur. Milí priateľia, sme na úrovni 1200 eur slovenských za túto balašku číslo 1, replika vernej balašky z čas, kedy zbíjal, pôsobil a žil rodák z tejto obce, alebo z tejto osady Juraj Janoši. Zadarmo už sa nedá. Nižšie už nemôžeme. Sme na úrovni 1100 eur. Bohu dušu, máte Valašku. Bohu dušu, máte Valašku za 1200? Nie, sme na úrovni 1100 eur, priateľia, takže 1100 eur poprvé. Už sme 1200? No tak som nepočul. Tak 1200. Treba kričať. Takže, priateľia, opakujem, alebo sa opravujem, 1200 eur poprvé. 1200 eur. Po druhé, forinty neberieme, túto menu nepoznáme u Janošov. Takže 1250 eur. Poprvé, 1250 eur. Po druhé, 1300. Toto bol hlas Stierkovej, áno, ktorý prebil hlas litovského Mikuláša. 1300 eur poprvé. 1300 eur za túto repliku číslo 1 historické balašky Jurka Janošika. Po druhé. 1500 eur. To už je tuším vyššie ako premierný plat na Slovensku výrazne. Však 1500 eur to už je veľký peniaz. No, takže 1500 eur za túto balašku poprvé. 1500 eur za historickú repliku vernej balašky Jurka Janošika. Po druhé, 1550, ale to je 1600 zároveň. Takže, priatelia, sme na úrovni 1600 eur za túto repliku balašky Jurka Janošika číslo 1, ktorá sa draží počas úvodného dňa 57. Janošikových dní v jeho rodnej osade u Janošov. Takže 1600 poprvé, 1600 eur. Po druhé, 1650 navyšujeme. Takže, priatelia, ešte raz. 1650 eur. Po prvé, za túto balašku, 1650. Po druhé, 1660. Po prvé, 1660. Po druhé, 1700? Netreba, my govoríme našim dražiteľom. 1700 eur po prvé. 1700 eur po druhé. 1700 eur po tretie. Koniec. Poprosím dražiteľa,
rejtela muzea Janka Krála Litovska Mikuláši, aby nám prišiel povedať, čo ho viedlo v tejto dražbe a vôbec, nech sa páči, má slovo. Milí Terchovci, Slováci, pozdravujem vás z toho nášho Litovského Mikuláša a ešte raz prepáčte, že sme vám skantrili toho Jurka Janošíka, ale história bola taká, ale ako teraz sme mali pred chvíľkou od našich skvelých divadelníkov možnosť vidieť, my u nás v Litovskom Mikuláši, Peťo nám to určite potvrdí všetkým, pripomíname odkaz Jurka Janošíka a preto bolo našou povinnosťou vydražiť túto valašku a umiestnime ju na čestnom mieste v súdnej sieni v Lani otvorene v našom mestskom múzeu. Čiže, Terchovci, aj my vám zavidíme, máme síce východnú blízko folklórny festival, ale zavidíme vám aj tieto Janošíkové dni a teraz máme takýto dôkaz o tom, že patríme k sebe. Ďakujeme. Detaľný dôr je za starostu obce Terchova, pokiaľ ide o transakciu. Zatiaľ treba zadovoľovať. Predsa len je to unikátna vec. Litovský Mikuláš získal do svojich zbierok historickú repliku pôvodnej valašky Jurka Janošíka a to je mimoriadne cenný artefakt do zbierok Múzea Janka Krála v Litovskom Svätom Mikuláši. Ďakujem našej dobrej díle, že nás prevádzala. Ďakujem pekne, Liška. No, milí priateľia, v tejto chvíli... Áno, už to je vyriešené. Valaška je vydražená. Dobre, už to nechajte tak. Áno, ale my to Mikulášu doprajeme. Ukázalo sa, že to si Mikuláš na to finančne lepšie ako Terchova, ale treba to rešpektovať. Taká je realita. Milí priatelia, starosta Terchova Jožko Dávidík už povedal, čo tvorí obsah sa expozície tohto Janošíkovho domu. Áno, je to Janošíková rodina. To znamená 5 detí, otec a mama. Chceli sme, aby v rodnom prostredí náš legendárneho hrdinu a zbojníka zarezonoval tento faktor, tento rozmer. Pretože myslíme si, že práve v tomto dome najlepšie vyznie atribút rodiny Jurja Janošíka. Tu vyrastal, tu prežil detstvo, tu naháňal kravy, ovce, tu sa hrával, možno na zbojníkov, možno na niekoho iného. Tu naprežil najťažšie roky svojho života. A to preto, lebo žil v rodine, ktorá sa o ňa starala, v rodine, ktorá mala milujúcu matku a milujúce otca. A pevne veríme, že tento náš ideový zámer, toto libreto, ocenia návštevníci. Lebo doposiaľ sa nikdy, ani v literatúre, ani vo filme, ani v hudbe, ani v iných umeleckých žánroch, ale ani v vedeckých prácach, monografiách, publikáciách, štúdiách, nevenovala bližšia pozornosť Janošíkovej rodine. A preto sme týmto spôsobom chceli túto rodinu vrátiť do jeho života, do jeho životného príbehu, práve v tom prostredí, kde Jurij Janošík sa narodil a odkiaľ odišiel do sveta. Táto expozícia bude prístupná celý rok. Máme predstavu, že budeme postupne doplňať portfólio suvenírov, artefaktov, ale pozor, všetko veci umelecky kvalitných a historicky čo najvernejších. Tí, ktorí nemáte Janošíkovu valašku, neplačte, od konca augusta tu budú valašky číslom 2 až nekonečno a budú dispozícii všetkým záujemcom, ktorí by chceli mať doma vo svojej súkromnej zbierke, vo svojom archíve či vo svojom rodinnom múzeu. Milí priatelia, dovolte mi, aby som takto, odtiaľto symbolicky, vyhlásil stálu expozíciu Janošíkovho domu v jeho rodnej osade za otvorenú. Už teraz tam máte pomerne veľké množstvo suvenírov, ktoré si môžete zakúpiť. Je tu možnosť vyraziť si mincu na pamiatku. Sú tam aj drobnosti, ktoré sa možno zadarom budú dávať. A najmä, prosím vás, rešpektujte pokyny, ktoré sú uvedené na tabuli pred chodom, pretože je to menší objekt. Tam sa viac ako 5 ľudí jednoducho nevobká. Tak vás poprosím, toto rešpektujte. Ja chcem z tohto miesta poďakovať všetkým,
ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, že sa nám podarilo po rokoch naplniť sen všetkých chlapcov z Terchovej a najmä ze Struhárne, začať Janošikove dni v Európnej osade a zároveň oznámiť svetu, že Juraj Janošik má vo svojej osade svoj symbolický dom, ktorý od dnešného dňa otvorený a prístupný pre všetkých milovníkov a citeľov Janošikovskej legendy z domova i zo sveta. Vaša dnešná účasť je potvrdením, že naša snaha nebola márna a že toto miesto bude pre mnohých miestom vychádzok, návštev, ale aj spoznávania. Lebo chceme, aby si ľudia aj pozreli texty, chcem sa dozvedeli čo najviac o Janošikovi. Aby mali vedomosť o tom, aká osobnosť, aký človek odišiel z tohto prostredia do sveta a prečo sa s ním stala taká kultová, legendárna postava slovenskej národnej minulosti. A keď si pozriete expozíciu, všetkých vás pozývam v mene vedenia obce Terchová a všetkých partnerov nášho festivalu v Janošikovskej Matre dnešný príjemný večer zakľúčime. Pri pive, pri ohni, pri muzike a verím, že v dobrej nálade a v dobrej atmosfére. Kedy skončíme, to už nechám na vás. Priatelia, dnes sa podržalo počasie, ja pevne verím, že tak, ako sme otvorili Kvety Janošikovej dni krásnym programom, že aj tie 4 ďalšie dni budú taktiež plné, že nás počasie taktiež podrží a že keď sa pondelok budeme vrácať do svojich domov ráno, v nedeľu večer, povieme si tej 57. ročník Janošikových dní, to bola paráda. Priatelia, ďaká za priazeň a príjemný dobrý večer z rodnej osady Jurky Janošika od Janošov. Všetko dobré. Thank you.